Vítaj v novom videu zo série ovoci, ktoré možno nepoznáš. Dneska by som ti rád predstavil toto zelené, hruškovito vyzerajúce ovocie o zeleninu, ktorá sa volá čajot. Čajot pochádza zo Strednej Ameriky, menovite myslím, že z Mexika. V súčasnosti je najväčší exportér alebo vývozca tejto plodiny buď Kostarika, alebo Brazília, alebo Mexiko, niektoré z týchto blízkych krajín Strednej Ameriky. Samozrejme, že sa pestuje na celom svete a na celom svete má samozrejme rôzne mená. Takže napríklad v Austrálii a na Novom Zélande sa ho volajú čoko, na Havaji pipinola, ale čajote, sajote, sajot a sajoči, čičesa, proste je na to strašne veľa mien. Má taký hruškovitý oválny tvar, je svetlo-zelenej farby, na spodu má takú hubu ako keby, možno by to vedelo aj rozprávať a má také veľmi výrazné vrásky. Čo sa týka konzumácie tohto ovocia, tak sa dá jesť úplne celé, aj šupka, aj dužina, aj semiačko. Čo sa týka rastliny, môžeš jesť aj listy, aj stonky, dokonca aj korene. Tie korene sa myslím, že v Južnej Amerike volajú činčajote a pripravujú sa podobne ako zemiaky. Keďže má toto ovocie údajne veľmi nevýraznú chuť, tak sa iba veľmi zriedkavo zvykne konzumovať v surovom stave. Ak sa konzumuje v surovom stave, tak sa žoraj väčšinou iba naseká na veľmi jemné paseky, dá sa namarinovať do limetkovej alebo do citrónovej šťavy, alebo do sojovky, alebo do hociaké marinády, ako si spravíš. Väčšinou sa však toto ovocie pripravuje tepelne, buď sa uvarí, môže sa z neho urobiť ako keby púčené zemiaky, alebo dá sa veľmi dobre okoreniť a veľmi ľahko sa osmahne na olej. Poďme ho teda rozkrojiť a pozrieme sa, ako chutí. Surový aj teplne upravený. Ako máš vidieť, tak dužina má bielu až veľmi svetlo zelenú farbu s výrazne zelenou šupkou. Šupka je tvrdá ako na guave. Semiačko zmizlo asi. Prvé ochutnám len tú bielú časť z tej dužiny. OK, zaujímavé. Toto je úplne super ovocie. Je to veľmi šťavnaté, veľmi dužinaté. Má to textúru podobnú ako kalerab, ale trošku mäkšiu. Chuť to má veľmi podobnú ako kalerab, jemne do úhorky, ladenú, naozaj veľmi jemnúčko do úhorky. Celkom mi to chutí. Tá zelená šupka mi najviac pripomína tú zelenú guavu, čo som jedol. Ale je menej sladká. Ale celkovo hodnotím veľmi dobre. Naozaj dobre to chutí. Taký surový zeleninový snack. Poďme to ukuchtiť na pamäti. Takže zeleninové stir fry spravené. Môžeme ísť ochutnať, ako to chutí. Dal som tam dosť oleja, takže je to trošku moc masné. Ochutil som to veľmi dobre. Tá sojovka s tamarindom a s chili robí zázraky. Mám to úplne super. Tá konzistencia je teraz ako keby tvrdšia cuketa, ale s takým jablkovým nádychom. Asi tá karamelizácia, ak tam sú nejaké minimum sacharidov v tej zelenie, tak trošku stúkonateli a je to teraz sladšie. Je to úplne, že off the charts, je to úplne super. Škoda, že mi to padá z vidličky. Toto drží ako keby takú svoju chrunkavosť a taký dobrý bite, taký dobrý hryz to má. Naozaj super. Musím odporúčiť. Čo sa týka chuti toho semiačka, tak ti absolútne neviem povedať, pretože v tomto čajote rozkrájom som ho nenašiel. Takže nemám šanako chutí, ale že vraj má takú jemne orieškovú chuť. Takže ja som s čajotom veľmi spokojný. Ja som ju kúpil v metre, stála 89 centov za kus. Surový chutí slušne, kalerabovo, chrunkavo, veľmi šťavnato. Keď ho osmahneš na olej, dáš tam trošku tamarindovej pasty, trošku chili, trošku sojovky, tak je to nebe a dudy. Skvelá konzistencia. Ak by si to chcel testovať, tak sa nemusíš babrať so semiačkom alebo sadiť ho niekde do hliny, nechať ho vyklíšiť a tak. Stačí, keď urobíš toto. To znamená nič. Keď nebudeš nič robiť, ja som s týmto nič robil
a som si to všimol až teraz, že mi to začalo kličiť. Ten čajot má to semiačko tu na úplne dole, v najnižšej časti ovocia. Keď túto prasklinu na spodnej strane začne klíčiť. Takto celé ovocie zapichneš do zeme, do šrepníku a necháš ho iba rásť. Ovocie samo o sebe má v dužine dostatok vody, aby sa vyživilo na nejaký počiatočný rast, takže ho vôbec neprelievaj, lebo môže ti potom kompletne zhniť. A keď rastlina už bude trošku staršia, tak ho môžeš presadiť do záhrady, do exteriéru. Dávaj ale pozor, lebo toto je tekricovito, uhorkovitá, cuketovitá rastlina. Je veľmi invazívna, má dlhé šľahune, ktoré sa ťahajú všade a pokrie ti úplne všetko. Zobere slnko, svetlo, priestor ostatným rastlinám, takže to pestujú iba na nejakých samostatných konzolách, môžeš to pestovať ako vinič. Myslím, že už po pár mesiacoch som videl na internete, že začne plodiť. Takže ak náhodou pestuješ čajot, daj dole vedieť do komentárov. Ak sa ti páčilo video, daj dole like. Ak chceš vidieť nejaké dve iné, tak tu dole behajú dva obločníky, na ktoré môžeš kliknúť. Ja ti ešte raz ďakujem, že si pozrel video až do konca a vidíme sa v ďalšom videu. Čau.